Rád vám s tým pomôžem. Plánujem tu pár mesiacov ostať. Fajn. Prepačte, ale zdáte sa mi so Zuzanou taký nekompatibilný pár. Vzali sme sa po krátkej známosti. Práve preto tu chcem ostať dlhšie, aby sme sa lepšie spoznali. A nemal by to byť opačný postup? Áno. Zvolili sme mierne neštandardný postup. No, to teda áno. Áno, bavme sa prosím o práci. Aby ste mi rozumeli, mňa tu od začiatku považujú za harpiu, ale mne naozaj ide iba čisto o nemocnicu, aby sa zbavila červených čísel. Aby sme získali dve MRK hniezdo záchrany Gamanu. S tým mám značné skúsenosti. No, áno, tak práve preto vás tu budem potrebovať. Skvelé. Som atestovaný internista, ale nemám veľa praxe. Otec ma videl skôr v pozícii manažéra. No. Takže je to win-win situácia. Win-win?